Sobranciach sa uskutočnili regionálne lesnícke dni. Návštevníci z celého regiónu mali možnosť dozvedieť sa viac o práci lesníkov, kynológov, sokoliarov či včelárov. Čo bolo cieľom podujatia? Ako sa vábia jelene? Čo obnáša starostlivosť o dravce? A čo vedia deti o ochrane lesa? Odpovede na tieto otázky a ďalšie zaujímavosti z regionálnych lesníckych dní v Sobranciach vám prezradíme v Sobranskom magazíne. Centrum mesta tentoraz ovládli lesníci, kynológovia, sokoliari či trúbači. Dôvodom boli regionálne lesnícke dni, ktoré sa poprvýkrát uskutočnili aj v Sobranciach. Spoločné fanfári otvorilo prvý ročník lesníckeho podujatia regionálneho charakteru v meste Sobrance. Toto podujatie plynule nadväzuje na podujatie, ktoré sa uskutočilo 22. apríla vo Zvolene, kde sa slávnostne otvorili celoslovenské lesnícke dni. Sobrance je súčasťou tohto ročnej skupiny tých regionálnych lesníckych dní, kde po celom Slovensku od západu až po krajiny východ, kde sme my, sa organizujú tieto lesnícke dni. Regionálne lesnícke dni prilákali do Sobranec stovky žiakov z materských a základných škôl z celého regiónu. Tí mohli počas piatkového dopoludnia v centre mesta vidieť ukážky tradičných lesníckych činností, dozvedieť sa zaujímavosti zo sveta lesnej pedagogiky, včelárstva či kynológie. Podujatie myšlienkovo nadväzuje na lesnícke dni, ktoré sa už 9. rok po sebe konajú vo Zvolene. Lesnícke dni sa začínajú tradične vo Zvolene, ale potom trvajú približne týždeň. S jednou výjimkou, ktorou sú Košice, ktoré si pravidelne organizujú svoj lesnícky deň niekedy v máji. Lesníci týmto spôsobom chcú ukázať verejnosti a najmä deťom svoju prácu, pretože keď sú celý rok v lese, tam ich málo kto vidí a tým pádom chcú ukázať aj deťom, ako to v tom lese je pekné a akým spôsobom by sa k tomu lesu mohli dostať. A možno, že keď každé 10. dieťa pochopí a každé 10. dieťa si nájde v tom svoju záľubu, tak určite to má zmysel. Pre žiakov boli v niekoľkých prezentačných stánkoch pripravené praktické ukážky a aktivity súvisiace s prácou v lese a ochranou lesa. Prítomné deti si tak mohli za pomoci lesníkov sami vystrúhať a vyrobiť drevené ceruzky, naučiť sa rozpoznávať zvieracie stopy v lese, jednotlivé druhy rastlín a lesných plodov. Učili sa spoznávať druhy zvierat, vyskúšali si tiež súťažné lovenie rýb v provizornom bazéne. Veľkej pozornosti sa tešili aj pozvaní sokoliari, vďaka ktorým sme sa dozvedeli, čo taká starostlivosť o dravce obnáša. Starostlivosť o dravce obnáša to pravidelné krmenie, lebo dravec potrebuje mať dobrú stravu, hlavne surové mäso. Keď ho krmíme, tak s ním musíme aj pravidelne lietať, prilety a odlety na rukavicu. Robíme to tak, že mäso si položíme na rukavicu, dravca a pútka odopneme, dravec nám odletí. Odletí nám, potom mu hneď to mäso ukážeme a on nám následne na tú rukavicu priletí. Ako znáša prítomnosť takéhoto veľkého množstva ľudí, ako tu máme dnes? Ono od začiatku, od malička sa ten dravec musí cvičiť. Stále nosí, obnáša na rukavice, napríklad po veľkých mestách alebo kolo detí. A on si na to zvykne, už na ten hluk a na to všetko prostredie si zvykne. Chovateľov na podujatí zastupovali tiež včelári a kynológovia, vďaka ktorým si prítomné deti mohli pozrieť názorné ukážky výcviku psov. Nepochybne veľkým zážitkom bola jazda na konskom povoze či prehliadka ťažkej lesnej techniky. Myslím, že takéto podujatia patria do mesta Sobrance, do tohto regiónu, lebo je to región, ktorý žije s lesníctvom. Lesníctvo v tomto regióne má dlhodobú tradíciu, hlboko zapustené korene. Je tu spústa ľudí, ktorí práve z lesov žijú. Čiže som veľmi rád, že tohto roku poprvýkrát sa uskutočnili tieto regionálne lesnícke dni aj v meste Sobrance. Ja verím, že tohto roku sme založili tradíciu, ktorej budeme v budúcich rokoch pokračovať. A som za to, aby sme aj do budúcna dávali priestor jednak zo strany mesta
ale možno aj mediálny priestor vo spolupráci s televíziou, ktorú vy zastupujete, aby sme propagovali činnosť ošepného závodu v Sobrance, aby sme propagovali činnosť občianskych združení, ochranárskych združení, ktorí ochraňujú prírodu, ktorú tu momentálne máme. Ako som už predtým spomínal, urobme všetko preto, aby sme túto nádhernú prírodu odovzdali tým generáciám, ktoré prídu pre nás, a aby si túto nádhernú prírodu generácie mohli užívať tak, ako my užívame teraz. Moje tak civilné povolanie je veterinárny lekár a od toho sa odvíja všetko. To znamená vzťah k životu, vzťah k živej prírode, vzťah k hodnotám prírody a k všetkému živému. Ja myslím, že od toho všetkého, a vážim si ľudí, ktorí dokážu urobiť pre ochranu prírody, pre ochranu zvery, pre chov a rozvoj nášho regiónu. Naozaj, to treba, týchto ľudí treba oceniť a treba si ich vážiť. Počas lesníckého dopoludnia si mohli aj tí najmenší sami vyskúšať výrobu vtáčej búdky. A veľký záujem vzbudilo aj predvádzanie vábenia zvery. Zámerom lesníkov bolo prehlbiť pozitívny vzťah k lesu a jeho ochrane už od tých najmladších generácií. Aké boli pocity žiakov, ktorí sa na regionálnych dňoch zúčastnili? Prečo je potrebné chrániť les a čo sa im na podujatí najviac páčilo? Lesnícke dni sú výborné, pretože les je krásny. Naučila som sa o stopách zvierat, ako sa loví a také veci. Čo sa ti najviac páčilo? Najviac sa mi páčilo sokoly. Kone najviac. Ja mám od narodenia kone rada. Vieš, prečo je dôležité chrániť prírodu? Áno, lebo aby bolo pekne. Aby zvieratka nezomierali, aby mali pekne v lese. Lebo stromy nám dávajú aj kyslík a keby neboli stromy, no to by sme nemohli aj dýchať. Najviac sa mi páčilo to tej skladačke a lovenie rýb a naučili sme sa tu rozlišovať drevo, kde patria zvieratá a aké sú jedlé huby, aké sú nejedlé. Prečo je dôležité chrániť prírodu? Že by bola zdravá. Dnešná akcia určite splnila moje očakávania. Myslím si, že ak by sme to dovolili, tak by sme tu mali ešte oveľa viacej detí, ako ich máme doteraz. S tým, že sme počítali s počtom okolo 600 detí, ale ak by sme to umožnili a mohli by sme tu byť dlhšie, určite by ich bolo aj 1000. Takže som spokojná na teraz. Dôležité je, aby si deti uvedomili, že lesníci les nielen rubu, ale ho aj obnovujú, a k tomu je nevyhnutné starať sa aj o tú najmladšiu vekovú kategóriu. Lesnícke dni sú najväčším celoslovenským podujatím, ktoré sú organizované lesníckymi inštitúciami na celom Slovensku. Projekt nadväzuje na úspešné podujatia, ktoré sa na Slovensku konajú od roku 2007. V závere marca primátor mesta slávnostne prijal v obradnej sieni mestského úradu 8 vybraných pedagógov zo škôl, ktoré v meste pôsobia. Prijatie sa uskutočnilo pri príležitosti Dňa učiteľov, ktorý si v mesiaci marec pripomíname. Primátor mesta poďakoval pedagógom za ich obetavú prácu a zároveň im odovzdal plaketu Jana Amosa Komenského ako ocenenie ich doterajšieho prínosu na poli učiteľskej pôsobnosti. Oceneným pedagógom srdečne blahoželáme.